Pozdravujem všetkých z Medzinárodného dňa detí, ktorý organizuje základná škola v Hodruši Hámroch. Dňa 5. júna sme sa takto zišli na ihrisku v športovom areáli športového klubu v Hodruši Hámroch a máme tu čest privítať našu priateľskú školu z obce Župkov, ktorá tu prišla, takže toto všetko sa podarilo zorganizovať vďaka našim partnerom, ktorým by som rád takto poďakoval. Takže podujatie s prispením partnerov Slovenská banská spoločnosť, spoločnosť Tomak, spoločnosť Daro. Ďalej tu máme priateľské školy, Stredná odborná škola Žarnovica, súkromná škola umeleckého priemyslu Hodruša Hámre s podporou obce Hodruša Hámre. Máme tu partnerov zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. No a kopu detí, kopu dobrej nálady, atrakcie a všetko, čo k sviatku Medzinárodný deň detí patrí. Takže takto fantasticky tu trávime dnešný deň tu pri základnej škole v Hodruši Hámroch. Volám sa Šimon Bartoš, pochádzam akurát z Trnavy a rozhodol som sa ísť na túto školu Hodruša Hámre, súkromná škola umeleckého priemyslu na kováčsky odbor, lebo od mala ma bavilo celkové remeslo, tak sa chcem to udržať do zlatého dna. A momentálne robím srdiečko. Na taký malinký stojanček, aby to bolo aj pekné, okrasné pre rodiny a takto. Super. Volám sa Katarína Bobišová, pôsobím v základnej umeleckej škole v Žarnovici a dnes sme sa zúčastnili tohto úžasného podujatia práve s tým zámerom, aby sme ponúkli našim budúcim, možno nájdemným umelcom možnosť vyskúšať si aj takú netradičnú techniku. Konkrétne teda ponúkame enkaustiku, je to maľovanie horúcim voskom, kde si deti môžu vyrobiť teda obrázok alebo urobiť záložku do knihy. Tak ja som Michaela Kráľová, som zo Strednej odbornej školy v Žarnovici a ponúkame tu výrobu magnetiek, oznakov, tričiek a lizrovanie pier.
Dobrý deň, môžem sa vás niečo spýtať? Dobrý deň, nech sa páči. Ako sa vám tu dneska páči? Dnes je to tu úžasné, je to super zorganizované. Naše deti sa tešia, majú tu veľa atrakcií a my sa tešíme s nimi. Ak by sme ešte v budúcnosti zorganizovali takúto akciu, radi k nám prídete opäť? Určite áno, budeme radi, keď nás znovu pozvete. Ďakujeme. Tešíme sa. Ahoj, môžem sa ťa niečo opýtať? Áno. Ako sa ti tu dneska páči? No dneska je tu celkom dobre, v pohode. Sú tu aj jedlo, aj tak. Ktorá atrakcia sa najviac ti páčila? Asi ten bík a ešte aj fotbal sa mi páči. Takže ideš pripravený poraziť Hodrušu. Áno. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ahoj, ako sa ti tu dneska páči? No dneska to je skvelé, je tu veľa atrakcií a páči sa mi tu, že je toľko detí. Ktoré si už stihla vyskúšať tie atrakcie? A zatiaľ ani jednu, lebo za chvíľu budeme hrať futbal, ale určite všetky vyskúšam. A ktorá sa ti tak najviac páči? Asi ten bík. Ďakujem. Takže prvýkrát som aj ja sama na takomto masovejšej oslave Dňa detí. Trochu som sa toho bála, ale zatiaľ sú tie deti voľno v pohybe, majú tu kopu atrakcií. Myslím, každý si niečo našiel a sama som sa zúčastnila alebo prispela k tomu, že som deti učila a ešte aj učím lyžovať zlato.